Jo, zpět. čím A to jsme zpět. bude? Jo, já vím, čím to je. To je tím, že jsem se zapomněl odmutnout, takže... Classics. Jo. Jak se vám líbil takhle můj úvod? Epický duel, epický úvod. Nevím, jestli... Mám čas, každopádně hypoval jsem tenhle zápas, co nás teďka bude čekat. Zápas dvou týmů, který jsou extrémně, extrémně silný. Dark Passage, turecká dvojka a jednička z LFL BDS Academy. Těším se na něj, že jo, mám tam spoustu dobrých hráčů. Říkal jsem o týmu Dark Passage, že za něj hrával Humanoid, že jsme tam měli naši českou stopu a pamatuju si, že kdysi hrával i ty kvalifikace, ty wildcard kvalifikace na Worlds. Tak buď dobrá paměť, alebo dobrý Google search. Já jsem si na to nespomínal, iba jsem si spomínal, keď Freeze hrával v Turecku za... Real Bandits, ale máš pravdu vlastně, teraz keď si to spomenul, tak sa mi to vybavilo. Vyberal som tento duel, mi prišiel najzaujímavejší v tejto hodine. Dva extrémne silné týmy, minule sme mali teda Stomp trochu, trochu dosť. A tým pádom teraz by to mohlo byť o niečo vyrovnanejšie, aj keď je to samozrejme francúzska jednotka proti dvojke z Turecka. Okay, kamera safe. No, kež by ale... kamera mě padala plná voda, plná flaška vody. Ty vogo, zachránil jsem to v letu, jinak bych to měl všude. Sorry, pokračuj. Čo věc tomu dodať? Toto sa až zem otriasa, alebo teda Fielda má gramlové ruky a preto komentuje presne so mnou, lebo ja som tiež úplne sa nedostal do prvej ligy. Takže sme dva ľudia na správnom mieste a to sme odkomentovali tento zápas. Poď si tam to Iverna, daj to tam ako Iverno. Nič, no Kartusovi sa nebudem vyjadrovať, to keď chcú hrať, tak môžu, ale úplne to neschvalujem. Jo, je to možná zábavnější než Sejuani a Šamponi. No, sorry, to som sa zase dotknul tebe. To bola nejaká naražka, hej? Ne, to nemiela byť, to došlo pozdě, ale aha. Je to AP damage dealer, v Evropě jsme jich tolik nedostávali, Lecko nám trošku devolvnulo zpátky k Maokajovi a Sejuani, takže já jsem částečně rád, že to vidím na druhé straně BDS Academy. Ta prošla Tristana z nějakého důvodu a dost daleko a jo, Rikr si asi vezme hodně spokojený. No očividně tu je preference na toho Jonáša, natrénované na konfi a dokonca aj do takých matchupov ako je Tristana alebo aj ty zvyšný. Z Ezreal teda neprešiel. Zeri by tam ešte mohol byť ten potenciálny flex, ale Dark Passage išli určite z ideou do draftu, dali tam Miss Fortune B1 a potom kartu z Jonáš, takže keď to majú takto premyslené, tak by to malo fungovať. Zatiaľ BDS budú potrebovať nejakú tú frontlinku, ako tieto tri rangetka sa neuživia úplne sami, teraz práve potrebuješ nejakých tých champion ako v úvodzovkách Maokai. Niečo, čo ti to potankuje, urobí priestor, alebo aspoň engage. Jediné, čo máš, tak je Ashe. Flex pick, povedzme, Crystallero a to ti nebude stačiť. Takže ešte nejaký doplnok k tomu. Ja som o tom vlastne rozprával, že Dark Passage sú turecká dvojka, im o hru odišlo to finále, takže nemajú sa úplne za čo hambiť a tie mená sú dosť legendary. Sice akože keď sa pozrieš na BDS Academy, tak vidíš trošku LEC, ale keď vidíš Dark Passage, tak máš tam tých importov na druhú stranu, ako proti GM Portugalsku to úplne nemali, tak Turecko je tým známejším importami, no a som zvedavý, čo bývali nejaký čínsky alebo korejskí hráči zahrajú. Vlastne v čínskej alebo korejskej lige hrali, oni sú obidva Korejci, tak. Yes, je to vlastne ten jeden z prvních regionů, co začal importovat korejský hráč, samozřejmě ta kvalita možná nebyla úplně S-tier, ale někteří z nich pořád byli zajímaví a teďka v rámci toho systému, kde je Turecko připojeno do Evropy, do těch EMEA Masters, tak několikrát korejští hráči potom rostou právě v těchto ligách a eventuálně se stávají hráči, kteří můžou hrát i LEC a hrají LEC. Víte, z Akademy uzavřou takhle svoji botlinku tím, že vezmou Nautila. Hodně solidní, vidíš proti sobě MF-ku, víš, že vždycky budeš mít takhle využití na svoji ultimátku. Dark Passage, tam přijde ten engage, to jsme věděli. Tam je to garantovaná záležitost. Musíš teďka mít něco, co může pro tebe tvořit tu hru, může jít směrem dopředu a Real MF kombinace dává smysl.
to je od Dark Passage, nejspíš přijde předtím, tak jsem ten rychlej překlik zpátky. To bude teda Blind Pick pro Zesta. A uvidíme, co ten support. Kasa teda tam vracia, že Dark Passage stále rel. Co je ta trojica, Matka Božia, Rel, Nautilus, Leon a Prosba z hriešných, asi tak by som to povedal. A je to to, čo vidíme každé kolo za mňa. Moja obľúbená je... Ok, mal by som povedať Leona, ale je to za mňa Rel. Rel sa mi páči viacej. Nautilus by som povedal, že na takom chvoste. Za mňa je to na treťom mieste. Ale samozrejme to stále najlepšie na ten lock jedného targetu, čo by mohlo byť práve teraz Miss Fortune, ale RPSiš tam napíchol aj brutálnu frontlinku. BDSA odpovedajú na to Aatroxom, champ, ktorý je dobrý do frontline čempiónov, alebo niečo nablízko povedzme CCA. Takže odignorujeme Miss Fortune alebo Karthusa s globálnou ultinou, tak presne to sú tie targety, na ktoré bude pozerať Genex so svojím Aatroxom, ktorí pôjdu dopredu, ktorí pôjdu po tých keričkách a Aatrox tam potom robí clean and easy. Nemusí to tak byť, Kassante je čempión sám o sebe, milujem to, milujeme to všetci. Ja som... Nie že zvedavý, nie som si istý, ako je zestou Kassante, nebudem ho klamať, ale Turecko som vynechal. Asi tak ako skoro všetky ostatné regióny na EMEA Masters. A bude musieť sa potvrdiť skill tohto hráča, lebo hrá neskutočne skillful champion. Ale do Genexa. Genex, tyjo, to je obrovský držák. Opravdu hráč, který si toho prošel hrozně moc. Ale to takhle, pokud se neprodu poprvé, přitáhl tým BDS Academy k té výhře LFL, což teda je neskutečný od hráče, který no je mladší než já, ale má velký zkušenosti, hrál SK Gaming. Naozaj? Jo. Bohužel. Nepovedal bych som. Jo, tak to děkuju teda, každopádně. Bohužel pro mě je to pravda. Genexovi to kliká, mě to neklikalo nikdy, takže to je ještě takhle další rozdíl mezi námi dvěmi. Extrémně zajímavý zápas DP, BDS Academy. Možná není úplně jednoduchý favorizovat, protože Turecko je obecně zatraceně silný a bylo schopno porážet i LFL. Zase na druhou stranu, taky jsem nesledoval teda tureckou ligu a neviděl jsem ani jediný zápas na druhé straně. Jsem měl šanci alespoň pár zápasů LFL vidět a minimálně jsme seznámení s hráči, kteří budou hrát za BDS Academy velmi dobře, takže tam víme, kde by ta úroveň měla být. A moje otázka, jestli se tomu turecká dvojka vyrovná. Turecká dvojka nemá to easy, ale to nikdy proti, nie že najimportovaným hráčom, ale máš tam prostě hráčov, ktorí sú... alebo boli v LECs, Qmont a Kedui, dalo by sa hovoriť o tom, že títo dva jungle a the carry duo tak by mohli byť jedni z tých lepších, čo ponúka mimo LEC v Európe, nakoľko možno trochu paradoxne support týmu BDS Akademky je Turek, Parus je z Turecka, takže ten si zahrá vlastne proti svojim úvodzovkách, ale ja sme nejba vo veľmi veľkých, na bote sa ale stretne s Ruepom, ktorý takisto je z Turecka, no a uvidíme v úvodzovkách, ktoré Turecko je lepšie, či to francúzske, alebo z ich vlastnej zeme, nakoľko táto liga už funguje hrozne dlho, je veľmi silná, ako si hovoril, Arábia sa tam pripojila. Donedávna tomu tak nebolo ešte, keď EMEA Masters vlastne neboli a išlo to celkom dobre pre tieto regióny, dostávali sa ďalej, ako by možno niektorí dúfali. A s týmto spôsobom, ako hráme pomocou Swistage'u, tak mám pocit, že to je najlepší spôsob, ako sa preukázať, že či si hodný toho nízkeho miesta, alebo nie. A Riker už ukazuje, že kde je jeho územie. Jo, ja mám hroznú radosť z toho Swissu, že jenom kvôli tomu, že máš 7 kolt, ale kotva by trefila Aru, musí takhle jít do fleše. Že už nebezpečný, nepříjemný začátek, který tady... Jo, to je klasika, ale tancujeme. Zatímco, že jo, ti flashuje Marksman na botu na levelu 1, chudák, nemá teďka summoner spell, bezranitelný, tak tady se děje tohle. Jo. Genex pozuje. Akože, dobrý skin. To je ten nový, není? Mně se zdá, že hej, albo minimálně jsem ho neviděl v hře, takže proto tvrdím, že je nový. Já mám právě pocit, že jsem ho viděl, teď nevím, jak se jmenuje ten Aatrox OTP na Vestu, ale
Já jsem ho viděl už ve hře a vypadá hodně solidně. Každopádně BDS Academy hned na začátku na levelu 1 budou agresivní, budou invadit, půjdou na enemy raptory. Očistili tu i vizi, aby nedávali dále informace, kam Screamhound půjde, a to budeme vidět jenom my a budeme sledovat, co BDS udělají za rozhodnutí. No a budeme klamať, ta botlinka od BDS Academy nakonec prešla cez tribu, kde byla Vision, takže vedia o tom velmi dobře Dark Passage. Tuto sa ti respawnlo, bučkovo respawnlo, ztratil si fokus. Takže šéf bude mať o to pomalší clear. Skrz to je samozrejme Karthus má neskutočne rýchly clear, a to zvyšok tých AP junglerov. No a Skewmont bude mať nejaké tie sekundy navyše oproti šéfovi. Botlinka sa bude snažiť uriť prajo na bote, aby Skewmont mohol kľudne zobrať ďalšie, alebo ďalší camp, nie ďalšie tri, ale ďalší ten posledný, tretí camp. A tuto patch sa úplne neraduje, to že AD carry nemá flash jedna vec, ale to že druhá skoro zomrel pri tomto engage. Tak to nie sú vôbec dobré správy, nakoľko predpokladáme, že Dark Passage chcú hrať tiež do tej botlinky. A šéf by tam veľmi rád chcel ísť, ale on tam nemá junglu a z toho jeho puffingu to vyzerá tak, že oni to neprečítali. No, už som si ho rozšetnal do tej topside, ale čo tá botlane. Jo, a vyzeral to chvíľu tak, že o tom nevedel, ale už sa rozbehol. Co ten dive, Parus bude hľadať kotvu, nebo basic attack? Nakonec to vypadá, že ne. Je to trošku zvláštní pro BDS Academy, protože patch má mnohem méně životu, byl by zranitelnější, ale taky má k dispozici svůj flash, takže by mohl podflashovat tu kotvu, a Parus úplně nechtěl jít na ten melee range, a proto teda BDS Academy odvolávají tenhle pokus o dive, a šéf má teda možnost vzít si jenom jungly a ten invade tedy nebude zneužit. A ne Delta, ale Dark Passage takhle srovnává, co se junglerů týče. Zase Genex by měl tušit, co se teďka může stát, aby být o něco opatrnější. Tohle ale výborná kotva, tohle už ten flash nejspíš. Nakonec se tam má aftershock, takže nebude. Rojab ten v dalším tradu proti Kaduimu jde na hodně low životy, popne poťák. Nakonec možná bude mít i životu víc než Kedu. No a turecká Delta Syndicate, ako to tu niekto naznačil. Yep. Trošku musí bojovať o svoj život na bote. Bohužiaľ, proste bola tá jungla prepolená, Skewmont tam mal oko na bot, nakoniec ten dive nevyšiel v úvodzovkách. Ja by som teraz, keď na tým rozmýšľam, tak asi dobrý call. Nejak keď som medzi tým, čo si castil, rozmýšľal nad tým divom, tak mi neprišlo, aký uhol by tam mohol byť na to, ale Parus tu dáva trošku fintičky po ture, to ešte tam bariéra, ale to nepomôže. Peč neuhorí nakoniec, ale teda krásny hook, a Parus ukazuje, že teda kto je to lepšie Turecko. No a nakoniec sa aj vyplatilo na tento late invade, ktorý vyústil až do tohto killu. Trošku pozdného, ale vyšlo. Jo, tohle je super pro BDS Academy. Protože tady ještě jednou uvidíme tu situaci. Kotva trefí Ruepa, ještě ten flash, des do bezpečí. A výborný stun tady od Skewmonda, protože jinak by přes tu bariéru nejspíš bylo schopný Marksman mu Dark Passage přežít. To se tak ale úplně neděje, a ten First Blood je mega huge i možná kvůli nějakým spáleným CS-kům potenciálně po tu věži. A BDS Academy takhle z začátku mají příjemnou výhodu 1000 goldu. Já jsem momentálně zjistil, proč K-Corp prehrali francouzskou ligu. A možno jeden z tých dôvodov bude Parus. Krásny play, som zvedavý, čo ešte ukáže na Nautilusovi. Ja som hovoril, že teda radšej by som mal vždy Leonu na svojom bote, ale keby môj Nautilus robil toto, tak sa tomu nebraním. Takže Wink Wink Sirius. Pozeráme sa spoločne na MMA Masters. Reaker agresívne stredami, nám ide backlund to, ale nenehá líbi. Ten jungler tam úplne není v dispozícii. Rangetko bude mať vždy prevahu v týchto fightoch. A ešte aj pravá šeska pre Reakera, tým pádom Backlund má spálený flash. Ďalší z tureckej strany, ktorý musí obetovať sa sám na spell defenzívne, nemôže ísť agresívne dopredu, a by sa mohol teraz v úvodzovkách už iba zhoršovať. Ale tady je dosť dobrá licence od Zesta, máš pořád svoju ultimátku, kdyby si chtěl. Jednak sa to snaží otočiť do enemy junglera, ale tady úplne moc šance nebude, a tohle je výborný setup a zasloužený kill takhle pro Kusanteho, ktorý si Zest bude odnášať. Skewmont je k dispozici, má tu Reakera, Backlund na druhé straně má trošku problémy na midu s tím pushem, samozřejmě trošku i z životy, a Skewmont mezi tím získá jednoho graba, Backlund ale už přichází a bude to zkoušet právě na Reakera. To letá trošku líný od Reakera, i přesto teda
bude schopný se dostat pryč a ta výměna grabíky bude dva za jednoho. Ešte keď sa vrátim k tomu gengu na tope, tak to vyzeralo celkom dosť lacino, ale práve Genex bol jediný vlastne z BDS Akenky, ktorý tiež musel nejako predtým flashovať a v tejto akcii to už nemal, takže šéf si tam pekne prišiel pre kill. No a zatiaľ, ak sa ti nedarí na botlane, tak minimálne v tej jungli, šéf so svojím kartusom perma full clearuje, dokonca si došiel aj pre ten jeden kill, pre ňo viac menej iba assist na tope. A teda Cassante bude môcť robiť svoje interaktívne veci v hre a teda dávať 1v5. A musíme uznať, že Eška v tejto mete není úplne to AD carry, ktoré by ti ťahalo hry, je to skôr niekedy aj support. Tuto je jeden krásny catch na Ruepa, ktorý má ale dispozícii svoj flash a bariéru a nakoniec... Oh my god, to dáva až moc neskoro. No a tak toto sú tie chyby, ktoré ťa môžu nakoniec stať aj hru. Toto je určite kill, ktorý by DSN nemali mať. Tam idú backlund. Chcel sa vyhnúť, taký vyhne. Docela close, ale dôležitý pro nej. Je to jen naživu. Ta MFka nefunguje, teda zatím, a to hlavně kvůli tomu, že nemáš žádný skok, že nemáš úplně možnost navíc ještě takhle šíp dozad Backlunda. Ten teďka stojí na mapě, dostane i od Qumu, na ten kill si odnáší Reaker a Kedui fantasticky takhle začíná hru pro svůj tým, sice nemá ani jeden z těch killů, ale Reaker aspoň pomáhá. Co Reaker, ten je dva basic ataky a nebo Requiem o to, aby umřel, tady nejde nic a IHF si odnese svůj první kill. Requiem, GG well played, ak sa bavíme o tom, že Cassante dobrý champion, tak Karthus presne toto robí. Existuje taká pomocka, ktorá pomáha proti Karthusovi a tomu sa hovorí Locket z okna. Locket of the Iron Solari, ale toto sa ešte asi dlhšie na to nikto nepozrie. Ak som hovoril, že Ashe není carry champion, tak budeš dávať takéto Crystallerovi cez pol mapy, tak vtedy je. Je to síce tá utility, ktorá ti pomáha tom champovi, ale damage vie potom následne vyprodukovať skres zlý stun. Tuto patch to ale odchádza na svoje AD carry ešte aj s ultinou na Miss Fortune. Tuto to prepočítali. BDS Akademka si myslela, že môžu fightiť, ale Rell to otočila. No, tady to teda za mňa trošku nezvládol Parus, protože Kedui minimálne svým pohybem naznačoval, že úplne do toho nechce, že by to Parus neměl zkoušet, ale Parus byl také trošku nervózní, nedal mu to, viděl tam ten angle na kotvu, tak ji hodil v tu chvíli, neměl k dispozici, aby přerušoval. Bullet time a ještě jednou ta situace na mid lane, kde teda se úplně backlund nebavil. A víceméně počas celého toho fightu. Takhle byl v CC, ale Ricker byl vyměněn, takže ne úplně nejhorší záležitost. Taky jsme viděli, že Chef neměl úplně mnoho many a na ten Requiem mu to sotva vyšlo. Close, ale nakonec dost a TCL minimálně na ty kely zatím drží tuhle. Zatiaľ to nie je stratené, tá botlinka nevychádza, ale medzi tým našli nejaké openingy a niekde inde. In the end, nakoniec aj na tom bote tuto šéf. Trošku tak nenápadne na mid, možno že Parus je trochu so šťastím, že ten hook netrafil. Rage-lana nebola connectnutá, ale ešte vždy flash dispozícii. Bude sa hrať od toho draka, vyzerá, že na vid grabu nikto nepozerá, aspoň za 45 sekúnd. Spawnutý možno tým, ktorý nezvládne toho draka, tak pôjde nakoniec pre void grabu. Ako odpoveď? A tu vidíme, že BDS je ten tým, ktorý má urobené práve na midi a na bote. No a na rozdiel od IGN z minulého zápasu, tak Dark Passage tam nejde tvrdohlavo in po ten objektív. Radšej ho nechá NMákom. Šéf si zatiaľ vyfarmí kempy, aby aspoň nejaký lead nazbieral. No a pravdepodobne postupne, ale pôjdu hrať void grabu. Jo, padá to jako ta varianta na midu. Reaker pořád ve vedení, už je tam i Vemscaptor, tomu samozřejmě pomůže. Udržete na té lince. A Rub už má i peče za zády, chvíli jsem se trošku bál, jestli by tady nemohl být v ohrožení. Nakonec BDS Academy i možná po svých zkušenostech z té minulé situace nebudou úplně hrát agresivně a Delta Syndicate zase těsně vedle. Navíc tam je P, ani tam není S, takže vůbec nevím, proč se do toho motám, ale Dark Passage. Budou brát tu druhou sadu grabíku, přišli o prvního z té minulé sady, takže by to mělo být 5-1. Skewmont to nebude hrát, tady úplně nemá důvod, nemá jak. A Cassante po tom prvním killu začíná jako fakt fungovat dobře, Genex je držený na topu, dost zapušovaný. Co tenhle šíp, že by zase trefil? Oh, trefí! A je to kill? Další dobrá práce a další bonusový kill pro Rikra.
A tu sa vám potvrdzujú tie slova, proste je to utility marksman, no a nemusíš to mať ani na supportovi. To je ako sme to hrali v Vestube, proste ti AD kričko takto páli šípy na mid. Riker nemal úplne nahláseného misujúceho top lanera a gridil tam v odzovkách pre ten plát. Tak to dostáva punishment a 2-0 Kassante, ten bude mať veľa srandy s tými v odzovkách squishy targetmi, ale poďme si na rovinu, možno že aj Genex nebude tak tanky, ako by chcel a ostatní budú veľmi, ale veľmi podradný oproti tomuto nafidenom Kassante. Už teraz je o level ahead a tu by sa mohol ešte zvýšiť toto ešte raz. Si môžeme pozrieť krásny Krista Hero. Mám pocit, že Backlund to ešte možno, že sa snažil nejako vykryť, ale pre ňo by bolo najlepšie, keby išiel len ďalej dopredu. A vlastne tým pádom, že sa vrátil, tak ho to práve že stunlo. Takže trošku spanikárenie. Ale nakoniec si to zobraj. Ešte na svoju stranu tak pesí. Nakoniec toho ten teleport, aha, to som si nevšimol. My bad, tak to odvolávam. Je to získaný teleport, ale takisto. Dobrý kill Riker. Nebude mať reset, alebo lepšie povedané, má rýchlený reset na kote. Magnet Storm má do killu, tuto bullet time je nepokonistný. Ešte prichádza teleport od Rikera. Parus tam nachádza ten engage na Ruepa, ten bude musieť flashovať do bezpečia. Prichádza prvý kill, Parus flashuje, Riker ešte ide naspäť, aby sa zachránil skill. On mu sa snaží pomôcť so svojím damageom, ale nejde to. Backlund ešte mal Fate Steal. Na Parusa nachádza ešte šéf damage a Requiem celý čas v dispozícii. To nebude ani potrebné, všetci hrozne low, Dark Passage, ešte to patch odchádza. To nemyslím, že bude najlepší kill skill mod. Má ešte man na jeden spell, síce netrafený, ale kill to takisto nebude. Veľmi rýchla akcia od Dark Passage a nakoniec sú aj v gold lead. Mhm, což je teda veľký obrat. Hromada investovaných, o co se flashu týče, ale je to or, protože najednou máš hodně silného kartuse. Dorovnal si kompletně ten bot lane. My to vidíme ještě jednou. Kedovi moc nevím, co tu zkouší. Podle mě měl vizi, podle mě to tam bylo vidět ze zadna Utila. Hned na začátku tenhle flash taky není úplně ideální a Parus se snaží kupovat čas pro příchod Rikera, příchod z Qmonda, což je sice fajn, oni oba dva dorazí. Problém je, že ta početní převaha se propíše a i s flashem. Takhle Backlund je schopný vytradovat ten jeden kill a dokonce se dostat prejít, zatímco šéf si došel. Takhle pro Nautiáka, opravdu hodně na close zahraná situace, ale DP z toho benefitují. No, Peč zatiaľ tu rol hrá bravúrne, ale ďalší Kristero, ktorý nájde svoj target. Nikto z Dark Passage nehrá cleanse, takže každý jeden z tých terov bude väčšinou smrteľný. Ak niečo BDS Akademka má, tak je to damage a jeho hrozná kupa. Takže to by si sa aj musel báť. Skôr je to tá frontline, ktorá nemá tankovať, alebo nemá to kto tankovať. Myslím si, že nie som si istý, či sa to dá stavať, ale ak môže na tú stack Locked of the Iron Solary by mal postaviť, lebo na 14. minúte a Dark Passage na tom nie je nejako extrémne zle. Teraz BDS aj si zoberú prvú, ktoré tu na ich stranu, za to šéf bere so svojím top lanerom Heralda, s ktorým neskôr otvorí určite aspoň jednu turret, takže nejaký aký trade tam príde. A čo som chcel dopovedať, tak Dark Passage nie sú na tom nejako hodne zle. Vrátili sa viac menej do hry, ak boli vôbec niekedy behind a tie karty z ultimátky budú neskutočne bolieť. Jo, hlavne Kassante má k tomu všemu navíc absolútne pohodovou hru, kde zvládá svoj matchup. Je dokonce v príjemné výhode a už by nemiel zest nikdy umřít. A Karthus ten bude hodne brzo na dvou itemech a je to Skewmon, ktorý teda úplne nestíhá svého soupeře, i přesto, že sám nemá vôbec špatnou hru. Je důležitý dostat Backlunda do hry a všechno bude, jak má být pro BDS Academy. Ale kotva šla hodně křivo, i přesto BDS Academy pokračuje na peče, ten ale na své rel asi úplně není tím cílem a tohle teda je iniciace, která úplně nevyšla BDS Academy tak, jak by si přáli a možná toho draka ta nebudou mít možnost hrát tak jednoduše, jako by si přáli. Tady engage z druhé strany, patch půjde na Skewmonda, Skewmon musí fešnout pryč. Raker z jedné strany, Genax z druhé, to je obrovský Aatrox, který se dostane do fightu jako první. Čef je ten, co umírá, hned v zápěti ta MFka, ta alespoň vezme a Škvaru k tomu ještě žije. Genax nebude mít šanci usmrtit nikoho dalšího. A na straně BDS Academy jsou to Skewmon a Parus, kteří přežívají, ale nemají životy na to, aby něco udělali a Rup a Peč dohromady s minimem životu. Další výhra pro Dark Passage. Človek by povedal, že BDS Akademka tu bola až unlucky. Genex tam mal viac menej vo svojej hre 3 killy
zobral si iba jeden k jeho nešťastiu a viac menej z toho už nemohli viac vyždím a teraz sa na to podrobne pozrieme. Začnutý fight, ale Peč to tam pekne našiel. Neengage na toho junglera, na jeden z tých viacero squishy targetov, ktorá vidí za akým je Genex. Prichádza s teleportom, síce je tam rýchlejšie ako top laner týmu Dark Passage, ale ten damage tam proste nebol. Reeker získava šéfa, ale ten je neskutočne ešte moc použiteľný s Requiem po tom teamfighte. No a Zest sa skoro až sám postaral o Reekera s Genexom. Poistil to a ukázal, že to je silnejší top laner. Proste Genex tam bol skore, ale nevedel urobiť to, čo tam Zest spravil možno za 2 sekundy. A bohužiaľ pre BDSA, keď zabiješ kartu sa, tak to není konečná. Mám pocit, že proste po tom, čo zomrel, tak urobil väčší damage, ako keď dovtedy žil. Kolikrát je Toitea strategie kartusu proste jít dovnitř, umřít, roztáhnout svoje Ečko, dávat svoje Kvečka, zapnout potom po případě Requiem. Protože ve své mrtvole nemůže být nějak omezen. Těžko se potom kolem toho hraje a Zest skutečně na svým kesantem má velmi solidní hru a v tuhle chvíli je mnohem užitečnější než Aatrox a klidně to může být něco, co bude pro Dark Passage tou klíčovou záležitostí. V téhle jedna ve jedničce Zest je schopný nejenom vzít věž, ale hledat i all-in. Genex popne World Ender a stáhne se do bezpečí, ale Zest teda začíná být i na sidelince. Extrémně nepříjemný. Momentálne určite ani Tristana, ani Aatrox by nevedeli udržať Kassanteho. Ten je level 13 a kráľuje momentálne tej sidelinke. Backlund ešte momentálne iba s Botrkom, ale ten tiež keď sa nastane nejaké 2-3 itemy, tak bude neznesiteľný a BDSA sa budú musieť viac a viac uchyľovať, tým teamfightom nám ide. Tristana Hero trafený Dredgelina ako follow up, ale ten engage nebude dostačujúci. Teraz Rueb sa dostáva trochu do problému, ale celý čas tam flashe aj skres to, že každú jednu ultinu BDSA akademka vysolila na enemy team, tak ten damage tam proste nie je. Bohužiaľ, to je, znamená, že BDS Academy teda neposkočí nikam dál. Reeker ten je pořád na tom hodne solidne, 1200. Největší výhoda na mapě je teda pro BDS. Na druhé straně by to byl šéf, který má druhý item. A začíná dosť brutálne utíkať z Klimondovi, bude mít navíc očka hromadu poškození. Bude tím hlavním karíčkem takhle pro svůj tým minimálně, než se dostane na ty dva itemy, ale ani to není úplně daleko. Je to se takhle blíží. 2.20 do draka, 1.1 do draky, takže draci teďka nejsou úplně nějak extra zajímavý. Herald je pryč na barona a bojeve 20. minutě brzo a tahle hra teda se může dostat do té pomalejší a nervoznější fáze. Mohlo by tak tomu byť, ale mám pocit, že Kedui, keď dostane kudla na Krista Hero, tak ho proste pošle. Už len otázka, že či to bude patch, ktorého trafí, alebo nie. No a to je momentálne ten obraz tej hry, ktorý je prednesený pre BDS Akademku. Ty máš síce dvojitemovú Ešku, ale hovorím, je to Ešk, není to Zira, není to Kaisa, není to žené tak jedno z tých hyper carryčok Jinxka. A ty by si možno chcel mať viac väčšie carry z tej Tristany, Brenda, Aatrox, lenže Aatrox bol tiež stopnutý, ten ešte nemá ani dva itemy. Takže momentálne podľa mňa to tak trochu lakuje, že bolo to aj vidieť na tom ide, nemá kto robiť damage. Teraz si sa ostal na dvojitemové spajky so všetkými svojimi spoluhráčami a už to BDS Akademka hľadá bullet time. Na defenzívu, po tom čo Dark Passage zobrali, ktoré tu nám ide, Zestu je ale pripravený a cez neho sa bude ťažko kúsať, aj keď máš dva itemy na všetkých troch keričkách, ktoré si chcel mať. Herald bol ešte vypustený na ten top, takže BDS chvíľ bude musieť iba brániť. Baron spavnutý, ale minúta drak. A Backlund, který teda nejspíš umře, protože tady dostane CC a přestože se snaží obrátit situaci a vyhlovat se, tak na jednom apoyaltemu prostě nemá šanci a dobrý bonus, dobrý donate, který si BDS Academy vezmou a nejenom ten kill, ale taky jim to dává příležitost hrát Barona. Kedui je ale trošku v offsideu, aby to chtěli DP hrát, dostávali re-engage, je to první šéf, který umírá, tohle je ta síla, o které jsme mluvili. Karthus je mrtvej. Může kástit, zabíjí dva hráče, Genex se snaží stáhnout, ale proti trojici hráčů nemá kam, nemá jak a ani ten healing mu nepomůže, nakonec to pouze Skewmon, který přežije ze strany BDS Academy a DP otáčí situaci a vezmu si Barona. Určitě jsem první, kdo pově, že šéf to vykukoval, bohužel, nedá se nic robiť Requiem, momentálně to vyzerá, jako keby BDS jistý nemali ani čo robiť, ty musíš viac menej fokusnúť toho Karthusa, ktorý sa až pomaly blíži na 3 itemy.
Ale ty ho nechceš ani moc zabiť, lebo dostaneš Requiem do hlavy, toto pekne skumon cez Vardu. Odhalil peča, zobral si ten kill. Backlund tu ešte sa snažil odzóniť skumon, a tomu úplne nevyšlo. Nakoľko flash bol dispozícii, dobre prerušený Baron od junglera. Vidie z akadémky, prichádza ešte teleport na follow-up, ale to je maximálne na chase killov. Tu je ďalší z hráčov, ktorí stojí na Varde a skumon si pripisuje 2 killy. Len čisto z toho, že mali urobenú vision a zase sú to BDSA, ktorí robia Barona a tentokrát to už nebude prerušené. Teď už je to 100%. Teď už nikto v okolí druhého týmu není a Baron padne. Šéf půjde na draka a vzít alespoň tenhle objektiv, ale to je málo a nakonec se dá trošku líný od Zesta, co se toho recallu týče. On měl k dispozici teleport, takže kdyby backnul, může naportit a může zdržovat své soupeře, to se mu nakonec nepovedá být z Akademy s obrovským objektivem. Teďka mají možnost nakoupit a začít pushovat ještě jednou, ale ten fight ray byl dobrý pro tureckou dvojku. Flash nebo kotva potom dohromady od Paruse na to kartuse. Možná něco, co jsi nechtěl dělat, možná něco, co ti klidně mohlo prohrát tu situaci a Zest na svým kasantem je prostě obrovská bestia a poradí si klidně s dvěmi hráči. No a keby len s dvomi, myslím si, že spoločne s Rekiu, možno aj so štyrmi, ak nie aj s celým tímom, Zest čím dlhšie bude hrať, tak bude viacej tanky. Tuto bol ale ten follow-up, pekne skumont, jeden kill, dodge, fade sealu, a potom ešte do ďalšieho kill na Zestovi. Medzi tým Derpesic samozrejme odpovedal drakom, aspoň niečo si zobral aj na svoju stranu. Teraz je to ale strana červených, ktorí budú tlačiť, zoberú si Mitoretu, otvoria konečne pre seba mapu a bude sa im jednoduchšie hrať, Ruep tu nebude musieť flashovať. Nakoľko jeho tým je k dispozícii na to, aby mohol hrať ďalej midlane. Naopak, Backlund pushuje top a bere si turetu for free. BDSA možno čakali, že keď navolkujú štyroch na mid, tak si automaticky budú môcť zobrať turetu, ale Riker ešte odpushoval sidelane a Dark Passage majú ten damage na to, aby aspoň jednu wave odpushovali. Ak nie viacej, začína to vyzerať tak, že midlane nebude tak jednoduchá. Aj s Baronom, ako si mysleli, teraz tam budú musieť grupnúť, ale nedlho príde aj Backlund a už je tam štvorica. Hračov Dark Passage, tuto cesta nepôjde. Tu bude treba nadpušovať ten Backlund, ktorý ani teleport nemá. Nie, že by si ty mal nejaké teleporty, ale tak musíš pracovať s tým, čo máš. Ono to samozřejmě trošku smutný, protože s Baronem minimálně ty rejničky by si chtěl vzít. Tady vidíme damage. Otazník do Zesta, Riker má reset, je schopný skočit dál, druhá bombička a Zest je na půlce, ale... Že... Tam bys teda potřeboval půl roku na to, aby si ho zmlátil a možná umřeš na Varmog, kdybys neměl healing. Ne na Varmog, na Tornail. A v tom teamfightu prostě Zesta nezvládneš, to je nám teďka jasný. A to máš ešte o level viacej, že jo? Ale stále to tam nepríde. Dvojitá rotácia spel od Rikera bola polovica HP od Zesta. Niekedy, keď dostaneš jednu rotáciu od čempiona, tak si väčšinou mŕtvý. Ruep to z posledných síl sa snaží ešte defu na mide. Bullet time, niečo ako keď ti Smolder pristane na mid, tak ten vie veľmi efektívne brániť týchto Baron Waves. Teraz Ruep to tu musel s bullet timeom porešiť. Nebude ho mať do teamfightu, takže ak by teraz niečo Jenax chcel hľad... Nie Jenax, ale chcela BDSA Akademkla, tak by mohli, ale zase kedují. Šiel brať kempy, takže BDSA sú si vedomi toho, že musia tu hrať defenzívne. Nakoniec volí tú stratégiu, že nechajú iba jedného hráča na mide. A v tom momente bude aj Dark Passage mať pravdepodobne iba jedného na mide, ktorý bude defovať. Bol to ale bullet time, takže sa im podarilo iba nejaký damage nájsť na mida na bot turete. Minimálny. No ako sme naznačovali, veľmi smutný Baron. Teraz ti prichádzajú tie teleporty, ktoré by si možno potreboval, aby si mohol hrať efektívnejšie tie sidelines a nemusel sa celkovo bať na mape, takisto ale Dark Passage. Už to bude mať ready na Zestovi a Backlundovi. Budeme vidieť onedlho Mastenicu, šéf si pôjde pre tí termy Rabadon a nebudeme klamať. Magic Resist len ťažko bude hľadať. Ubyt je z akadémky, ten loket tam ešte tiež, neviem či to bude stávať, ale ja si myslím, že bez toho to moc nepôjde. A Dark Passage sú proste tanky enough, tam Zest môže prežívať hrozne dlho. A aj keď by šéf nezomrel úplne na začiatku, ale neskôr, tak to tam patch so Zestom potankujú a ten teamfight je o mnoho jednoduchší pre Dark Passage. Ten loket, jestli má přijít ako ďalší item od Paruse, tak bude
opravdu hodně pozdě zes tady hraje tu situaci, otáčí to do Rikra, Rikr má ještě ultimátku, nemá je. Ale uparu se loket, možná by přežil, možná taky ne, protože tady Ješ je dost silný, jak je do jich chce, yeah. Získá ten kill, teda posílá do offsideu, ten Arrow musí popnout bariéru a zes nakonec spadne, ale mezi tím TP přes mid lane budou hledat věž, možná i iniciaci, patch. Pozor na tu rel, ta je schopná koupit prostor a DP berou tier 2, navíc se jdou zgrupovat se svým midlanerem a zkusit dá nějaký damage do téhle věže na topu. Nakonec to vypadá, že z toho moc nebude, ale i tak lepší pro tureckou dvojku. Turecká dvojka teraz panuje na mape, ale je to BDSA, ktorý s tempom sa snažia zatlačiť a hantiť. Trojicu hráčov Dark Passage, ešte tam príde Rueb neskôr so svojím Bullet Timeom z boku, možno backnúť defenzívne. Fade Seal dále, táto Dredgeline nájde svoj target, patch padne pomerne dosť rýchlo, backnúť bude musieť utekať pred Rikom, Flash už ani Fade Seal nie sú v dispozícii, takže Riker by tento kill mal zobrať. Bude si dávať 1v1 so šéfom, flashuje, nakoniec ešte dokonca uskakuje do strany, aby Bullet Time ho netriafil. Rueb si pripisuje ten kill Zestuš, ale príliš neskoro teleporti a BDSA vyhantili niekoľko kill na svoju stranu, otáčajú to. A nejspíš by z toho měli něco málo získat, otázkou je, jestli to bude prostor u Barona, jestli ho začnou, anebo jestli vezmou jenom draka, vypadá to, že půjdou pro celého Barona na Shora. Tentokrát mají 6 goldů vedení, tentokrát by nemusel ten buff být až tak smutnej. Ze zde ale zdržovat druhé pije k dispozici, taky nemá bullet time, takže tahle MFka není až tak silná a Dark Passage dělají rozhodnutí, že chtějí contestit, nechtějí brát draka, teleport dozad, to je backlund. Qmund musí flashnout, Baron je pryč, ale co ten fight, velká requiem, zabije dvojici hráčů, teď je tu i backlund, společně se Zestem měli by být schopni velkou část dočistit, nakonec Zest delou a Jenex se healuje, Kedui s flashem přežívá, je schopný rozdávat ten damage na druhou stranu a je to nakonec tým BDS Akademie, který je schopný vytancovat tuhle potičku. A ak sme sa rozprávali o tom, že či Parus už má nabildený loket, ktorý už asi teraz aj stáva, keď na to tak pozerám, tak je otázka, a kto má anti-heal okrem toho Tormelu na Kassantovi? No nikto. Jenex tam vytočil neskutočný healing a s tromi itemami to už bol cítiť. OK, možno nemal 3 itemy pri tom Baronovi, nie som si istý, asi skôr nie. Backlund tu bude ešte prerušovať tohto draka, Riker si bude musieť aj bacha. Nakoniec to prežíva, vyhiluje sa ešte z draka, takže Drak, aj Baron pripísaný pre BDS Akademku, ak som hovoril, že tie teamfighty sú ohromne ťažké, tak Zest nie je iba v hre, ale Jenex sa vrátil viac menej zo záhrobia, z cintorínu, ako my hovoríme na Slovensku. Tu si ešte raz pozrieme ten hunt, ktorý vyskadil do toho celého Barona. Peč už bol mŕtvý, Riker, krásny teleport, mal to natesno, ale nakoniec si pripísal Backlund a ešte Rocket Jumpom. Takto na šefa vyflashoval krásne, Bullet Time ho nezabil nakoniec, druhý rese z Rocket Jumpu, no a pekná mechanická stránka Rikru, ktorý si to tam len poskákal a v tomto momente už bol Baron pripísaný. Ešte pekný pokus od Dark Passage, Requiem, ktorý urobil hrozne veľa poškodenia. Zest tam vytankoval úplný nezmysel, sám sa pustil do toho Barona, zobral si Brenda na svoju stranu, z toho vyšli tie dva killy, ale Jenex, ktorý tu bol na minimum HP, sa healol za 1200 jedným autoatakom, 600 ďalším kvečkom. Ten chlapec pretočil minimálne svoje celé jedno HPčko, alebo teda H-bar. A teraz bude možno treba viacej ako jeden anti-elite. A potom nezvládl Backlund, ktorý použil hodne brzo svoje Ečko. Nebyl úplne u svých súperů, chtěl skrátiť tú vzdálenosť a potom, jakmile prišiel flash do bezpečí, tak byl mimo ten fight. A bojte hráčov BDS Akademie tam umírá. Naopak, Dark Passage. Riker odskočí pryč, tohle bullet time zase jenom na vlnu, nikdo ale nebrání midlane. Už je Jenex a rychlá rotace musí přijít. Peš už ale bude na půlce svých životů a nejenom DP, ale i BDS Akademie udělali část rotace, aby podpořili svého top lanera. No a hned jak vidí svoje soupeře jinde, tak můžu na ten top vzít tier 2 a to už teda začínají konečně být rozumný peníze. 4500 pro BDS Akademie takhle ve vedení Parus asi ani nebude zkoušet kotvory ani na Zesta, to si myslím, že může mít jenom negativní efekt.
Krista Aero. Tenhle šíp taky neudělá nejvíc. Chceš tu věž? Tu získáš a jsi tam spokojen. Určitě lepší Baron, jako ten predošlý. Myslím si, že jak si mal predtým oči preplač, tak teraz už můžeš být spokojný. Pobraté tier 2 na mape a momentálně je to Dark Passage, který sa schyluje k tomu, že musí defovat až celou svou bázu. Šéf s neskutočným damageom v této hře a ten damage bude len prispievať k celkovému tomu súčtu 29 000. A už pomaly cez tých 30k. Na druhou stranu, keď sa pozrieme na ten spodok, tak tam bol Rueb s Backlundom. Backlund už viackrát bol pristihnutý na kamere. A bohužiaľ je to popis práce, sme sa pozerali a teda ten tých playov tam nevychytal hneď niekoľko za sebou. Na úplne nepodržal v tomto zápase svoj tým. A dobrú hru by som povedal, že hlavne majú Patch, Chef a Zest. To by bola moja taká top trojka. A Rueb to nemal jednoduché na tom bote, to určite nie. Bol tam targetovaný od začiatku až do konca hry. Ale napríklad taký Genex sa vrátil v úvodzovkách naspäť. A už je momentálne aj o dosť ahead oproti Zestovi a vie vykrútiť dosť veľkú frontlinku pre svoj tým, aby tam zvyšok hráčom mohli nájsť ten damage. Beaker dokonca postavil ten anti-heal na svoje Tristane, aby to bolo ešte menej hrateľné. A napríklad pre Backlunda ostatných. Tá situácia sa otočila, ja som už trošku BDSA tak podozrieval z defeatu, ale očividne to bolo prináhle, 5000 gold lead. Jop. To 100% bylo naopak, teďka to vypadá víc než dobře a ten Loket, o kterým jsi mluvil, tak Varus má a reálně je to on, který si ho může dovolit mnohem rychleji než jeho soupeř. Díky tomu, že jeho tým získává ty globální goldy. Na druhé straně šéf dokončuje Void Staffu v tenhle moment na 4 itemech, teda nejsilnější hráč. Dark Passage a ten, co musí udělat ten rozdíl. My jsme viděli Requiem Bolí. Zest pro něj může tankovat, ale potom to musí být zbytek týmu, který bude tu situaci čistit a to samozřejmě může být hodně složitý. Baron číslo 3, ten už se pomalu rýsuje. Za mě to bude k dispozici a BDS Academy dost jasně hrají už tuhle chvíli na jeho stranu. Šéf navíc je nalezený, Ricker odskočí pryč, nebo je schopný přežít. Jeden za jednoho tedy. Jeden za jedno, flash spálený z obidvoch strán. Baron sa nám spálne za 30 sekúnd, drag za 20 a mohlo by to byť v odzokách match point pre obidve strany, na čo sa týka drakov. Ten Baron, ten už tiež nebude úplne ten prvý, ktorý by padol túto hru. Vidíme už niekoľkátého. Že by BDSA to chce hrať ešte. Genex sa tam stretáva s Backlundom, ale ten dosť, ale dosť seriózne vyhráva. Tuto 1v1, ešte by tam prišiel ten healing sterak popnutý dokonca. Ten nebude v dispozícii do teamfightu a Zest to tu hľadá. Genex dáva reset, ešte engage od Patcha na Skewmonda, ten sa je dostal bez Patcha. Krásny Crystal Rod na Blood Time, Genex zrušil ten reset. Prichádza pomoc svojmu týmu, Backlund to tam zase nachádza. Kedu ešte Kajti, nakoniec zomera pod Zestom a Backlundom. Dáve trojka zo strany Dark Passage. Genex, ale toho healingu až má príliš moc. Zest to tu bude musieť dohrať 1v3. To nebude možné, lebo jeden z tých hráčov, ktorý si bere na pleca svoj tým, je Genex a ten je pre o nešťastie na strane BDSA. Jo, je to neskutečný, že už je to tenhle veterán, ktorý pro BDS Academy nakonec je tým rozdílovým hráčem. I přesto, že to vypadalo, že stop lane dvojce by měl být víc vidět Zest, tak nakonec se to otáčí na druhou stranu BDS Academy. Mají proti sobě v tuhle chvíli jenom jednoho protihráče, ale ten teda zatraceně bolí. Měl být schopný vždycky vyklírovat tuhle vlnu. To je garantovaný, svojí pasivkou 100%. Každopádně Peť se respawnul a díky tomu BDS Academy potom, co vzal inhib, tak budou nuceni se stáhnout. A Skewmont nemá jak se bránit proti tomuhle umře. No, zóny až teraz kupená, bohužel Arngard už bol zničený, takže spôsob tam bude nebol. Pekné zrušenie tempa zo strany Dark Passage. Takto si naženú čas na svoju stranu. Môžu ísť draka, môžu ísť barona, čo si len vyberú. Šéf ani nešiel reset, ten automaticky pushuje temi ďalej. Genex to už proti k drakovi, takže predpokladá, že Dark Passage si zoberú barona. Oni to vytredujú za toho draka. Za tú šancu sa dostať bližšie k Soule. A určite obidva týmy by veľmi potešila Ocean Soula. Takže, ale budeš potrebovať ešte nejaký čas. S Baronom sa to dá o mnoho viacej vykuchtiť v late game. Ako s tým tretím drakom, keď sa hlavne bavíme o 36. 37. minúte.
ešte nachádzajú nejaký ten posledný vzdor, Dark Passage. Určite ich nechcem plne odpísať, tu sa ešte raz pozrieme na ten Insane Fight. Peč to tu zase raz našiel na Skewmonda. Rueb zas a raz nemohol svoj bullet time spustiť, lebo krásna Crystallero odkeduje ho a Jenax tam nachádza hrozne veľa času. Vyhiloval sa Rueb Ball, dostnil ty Jackson, kedují tam, padá pod Zestom a Backlundom, ale toto už je 2v3, ktorá je pre teba nehrateľná. Skewmont ti tam vytočí damage, či chceš alebo nechceš, keď mu robíš frontlinku a teda na tú zátrok sú viac než dostatočná frontlinka. Jenax dostával už dokonca aj GA, takže v ďalšom teamfighte to bude ešte väčšia potvora ako doteraz, ak si s tým nevedel poradiť. A na Ruepa tu už je trošku kulišárna, dobrý flash a sidestep. No teď teda může být rád, že měl flash, protože byl hodně vytažený a tohle mohl být velký problém pro Dark Passage, naštěstí teda. Ještě zvládají přežít a držet se v téhle hře, ale hra teda o poznání jiná než ta minulá. Kde my jsme měli jednoznačnou záležitost, jeden tým byl výrazně lepší než ten druhý. Tady se ukazuje, že Gox má skvělý oko a vybral ten správný zápas. Že do poslední chvíle to bude napínavý. Co ta další situace? Kdy přijde? No, minuta 20 dokonce toho Barona. Právě a ten není úplně nějak extra pushovaný, že jo? Dark Passage hrají takhle víc opatrně a možná to bude až ten další drak, kdyby BDS Academy chtěli hrát ze své vlastní iniciativy. Už tam hrajú tu 4 jednotku, Zest ponechaný sám na mide, 4 na tope. Klasické rozpoloženie, keď ujde tentokrát Crystallero nenájde. Teraz sa mu to darilo celkom značne, ale ten cooldown tam je dosť malý, nebudeme si klamať, asi nie táto wave, ale tá ďalšia, tak už by Kedui mohol mať Crystallero pripravený. Tá tureta by ale mohla padnúť, tvoj problém je, že nemáš veľa rančetok, ktoré môžu hitovať tú turetu. Backlund tam prichádza ako hrdina, ktorý zoberie nakoniec túto turet. Niekto to mohol hitovať, bo reálne Rueb. A to teda nebolo dosť. Nie je to jeden z tých najúspešnejších baronov, ale je to jeden z tých, ktorí ťa budú držať v tej hre. Lebo ak by Dark Passage nemali tohto barona, nedaj boh, celá tá sekvencia play-u by sa nestala na mape a BDSA by boli tí, ktorí získajú tohto barona, tak myslím si, že by to už bol posledný v tejto hre a by len nakračali do báze a zobrali si pre svoju hru takto. Dark Passage mohli ešte trochu nafarmiť, získať nejaké globálne goldy. Vidíme, že Backlund sa snaží už veľmi dostať na štvrtý item. Rueb s full buildom, šéf tam radšej postavil stakovač. Nech tam ešte niečo nájde v tých posledných chvíľach. Drak za 2 minúty, bude o minútu skôr ako Baron, takže tentokrát už nebudeš môcť vymieňať objektíve. Je to práve BDSA, ktorí budú teraz tlačiť. Baron bude zanikať alebo už momentálne neexistuje. A oni sú tí, ktorí budú mať pravdepodobne free vstupenku k tomu drakovi. A i přesto, že to je soulad, tak je to normální drak, který bude mizet extrémně rychle a Dark Passage mají minimum vize, mají minimum kontroly nad mapou a celkově tohle může být hodně riskantní záležitost. Uvidíme, jak tomu přistoupí. V tuhle chvíli alespoň trošku. Na řeku vidí, jsou tam dvě vardy, v tuhle chvíli teda už bývá jedna poslední, která si myslím, že bude eventuálně odhalená BDS Academy. By navíc měli dávat i tlak na mid lane, aby své soupeře odradili od toho vardění a tohle varda, která hned jak spadne do křoví, hned zmizí. Poslední dvě kontrolky v inventářích. Dark Passage a musíš teda zatraceně přemýšlet, než je položíš. Peč možná může jít do báze, zkusit nakoupit další. Ale i tak to bude hodně složitá záležitost. Tohle je jediná vize, kterou takhle BDS Academy mají. Tohle chvíli, ale dává dost informací jejich soupeřům. Peč se proto mohl stáhnout teleport zpátky, tohle bude fajn, že Peč se nechá tak zvlášť je chytit, nakonec ten skok ho dostal do bezpečí. A navíc odkyt na midu, ten neproběhne. Dark Passage stále chtějí hrát proti svým soupeřům, Zest je dostatečně tanky, tohle pro něj není problém a tancovačky teďka začínají 5v5, 5 hráčů z obou týmu na mid lane, zkouší najít nějakou situaci. Drak tam bude za 15 vteřin a BDS ani nemusí najít ten fight, stačí jim vrátit se potom do řeky. Rickard dostane pecku, ale má hromadu healingu. Vidíme, jestli je to dost na to přežít. Tohle kombo Rickard dostává na flashovaná a umře jako první. Ona do Guardian Angelu, ale tam si myslím, že mu to stejně nepomůže.
A Dark Passage nachází klíčovej kill, otázkou je, jestli můžou kontestit draka, toho nevezmou. Drak padá a Pidius Akademiseka musí nějak stáhnout. No, oni jdu hanti, Dark Passage jednoznačně koho, Backlund tam naportil, aby zdržal Genex, ale bude robit to isté so svojím Aatroxom. Flashe do bezpečia, šéf, teraz Genex sa nám nachádza v 1v3, tam len zdržiava Kedujo, Genex padá do J4, Skewmond je ale v zóni, Kedui musí sa vysporiadať s Kassantem a to je skoro až nemožné, padá, Parus prichádza až príliš neskoro, Zest si pripisuje kill na svoju stranu, šéf bol ponechaný po spaj života v rieke, Skewmond tu bude ešte musieť utekať na posledné sekundy, tomu samozrejme nevíde, Zest si takisto pripíše supporta, šéf! Poslední, který takto nám jde, bude pušovat a viac menej, no nie poslední, ale prvý jeho spoluhráči prídu. A toto by to mohlo sa obracať na end pre Dark Passage po krásnom otvorení nám jde. Tam prvý krát konečne Rueb mohl použít svoje bullet time. Requiem bylo tiež použité na damage, aby si dopredu v teamfighte mal načankovaný enemy team a teraz je to na Rickerovi, aby je to udefoval. No, Peč to tam úplně našel. No, myslím si, že ano. Myslím si, že Riker to sám nezachrání a 10 smrtí pro midlanera BDS Academy bude znamenat, že BDS Academy nakonec prohrají ze 43 minut tuhle hru. A hlavně ta devátá, ta byla klíčová i přes Guardian Angela. Tristana se nemohla dostat do bezpečí a hodně trpělivě Dark Passage hráli, chvíli to vypadalo, že už hru mají nakonil na svoji stranu, potom, že už ji ztratili, že ji prohráli, nakonec ale comeback, ten Drax nakonec vymstil BDS Academy, oni ho mohli pustit, mohli se stáhnout a mohli pokračovat v té hře, mohlo být srovnáno 3-3 na Draky a dostali bychom další fight, místo toho chtěli ten objektiv a tvrdě za to zaplatili. Krásný ending a Dark Passage po hrozně dlouhé době tam našli ten engage, našli tam ten teamfight, ako to oni chceli hrát. Celý čas BDS byli tí, ktorí engageovali, nachádzali tam dobré uhle. Rue pani raz nemohol spoužiť bullet time, ale tentokrát ty si ani nezačal v odzovkách tým engageom. Ty si začal requiem a bullet timeom. A to bolo enough na to, aby si dostal do kuta BDS akademku a som neskutočne rád, že sme túto sériu mohli vidieť, lebo Dark Passage, turecká dvojka, dala teraz momentálne dole, síce je to iba jednotka, ale je to vzkaz, dala dole jednotku z Francúzska, niečo, čo by sa možno v minulosti úplne nestalo K-Corpu, ktorí doteraz väčšinu času vyhrávali francúzsku ligu a to ukazuje, že ten Swiss Stage je o to zaujímavejší, o to viacej vyrovnanejších duelov a pozrieme sa na to, ako to teraz budú musieť trošku BDSA dohnávať, ale nechcel by som byť ten tým, ktorý na 1-1 trafí BDSA. Přesne tak. Tohle je hodne nepříjemná pas, která čeká v tomhle půlu. Každopádně Turecko poslední sezony má hodně dobrý a LFL naopak čeká nebo čekají na svůj comeback do EMEA Masters, kdy v jednu chvíli byli hodně dominantní. Teďka ale teda prohrávají tenhle duel a my jsme měli příležitost takhle sledovat. A byla to hodně pěkná vyrovnaná záležitost. Teď už ale pauza a pro nás možná ještě duel zajímavější a důležitější, protože poslední tým z Hitpoint Masters Entropic vyzve tým Macko, což je jednička z Itálie, hodně nepříjemný tým, každopádně v rámci toho 1-0 půlu tam byly horší týmy, jsme s tímhle losem spokojní, uvidíme ale, jestli Entropic budou mít šanci po krátké pauze.